Čaute, pri mojom novom videu je 9 hodín ráno, za chvíľku bude 10. Mám o hodinu posunuté hodiny, ako si môžete všimnúť, napravo i naľavo. A ideme niečo robiť. Mne sa to špatne vygeneruje, pardon. Máme železný krumpač, ten si musíme odložiť. A musíme ale nie zatiaľ Diamond. Alebo môžeme začať Diamond práve že. Áno, môžeme ísť práve že začať. Nemal som ten Iron minút na brnko. A spravím si aj ten teka. Napíšte do komentu, či sa vám to, čo sa vám stalo, sa vám stalo. Lebo nie iba každý deň sa nájde nejaký ten spawner na obyčajnom mieste. Nie každý deň. Musím povedať. Poďme ťažiť. Počkaj, musíme dúfam, že vás ťaženie nebude nudiť, lebo ja často ťažím. V tomto svete nie, ale Zombie Village! Ite! Umri, au! Graf, pozdravujem ťa, krásák. A ja chcem ísť na vajnu. Ale nie. A už nám nudíš, počúvaj. No, máme aj mäso. To je dobré. A ideme kresliť. Ale nie. Čo? Počkajte, niečo tam mal s kartou. Po nábreží koník beží, koník vraví, kadiaľ, že si David Vočko prichádzali. Ideme krafák, na budúce kamož, hej. Dúfam, že sa nenahnevá, že som urobil to zle, ako... Matej, čo sa smeješ? Čo smeješ? No čo je, mám tetovačku, čo s tým urobíš? Ešte, že tu není port. Však to tiež, ale nie, rýchlo! Musíme rýchlo bežať, prípad núdze je to porč. Pre staré lečo. Sakra štrk. Tak ho zabij. Zabij ho. Nemôžem. Prečo? Myslím, že vás toto nebude. Tak tam pau. No sme tu zás a ideme si kresliť. Ako sa dá kresliť? To sa nedá kresliť. Áno, chcem všetkými možnosťami. No tak to dám. N-O-R-Č. No okej. Koľko to je možné. Teraz ide X-Faktor. A musí sa nájsť. Prečo máš tam to nede toto? No, aby som papal. Už nemáš. Mám ešte. Musíme dať Torix. Keby ste videli môj survival v takom jednom na počítači, to nemôžem natočiť. Práve, že nie som tam u môjho uja. A tam som našiel aj ja, Sandia. A postavil som bombastický dom. A počujem pavúkov. Či tu bude niekde spawner alebo sú vonku. To je jedno. Počujem, že sú tu. A nie... Oni sú
tu niekde je spawner a to by som asi nemal robiť. Chvála. Vieš to, ale toto sú pokynutli. Áno, sú, Prečo? aby ma tam zabili. Nie, tam sú zombie. Pauznem to. OK, prekopali sme sa až sem. Čo ma prekvapuje. Tam bolo železo Kde? a ešte potrebujeme Čo? železo. Také? Keby sme našli aj diače hneď na nejaký 5. diel. Teraz to nepíšem, že koľkatý part, lebo ma to... A teraz sa sústredím radšej na toto. Nemôžem padnúť do lavy. Inak sa na seba poriadne nahnevám. Kde som našiel ten iron? Tam je netopiery. To žaby? Nezabijem. Prečo? Som tu s mojim brachom, ako ste si mohli tým biologickým. Aj železo sa bude hodiť. Teda aj kov sa bude hodiť. Lebo kov je úplne halus. Čarus. To sú zlakov. Čo? Toho netopiera. Teraz neviem, či tu nájdem nejaký zacný kov. Asi nie. A tam je pavúk. A ich tu je viacej. Čo? Ich je tu viacej. Poďme kopať. Tak ja vám to pauznem. Sorry, že tak pauzujem, ale to ľúbim. Rýchlo pomete. Pauza. Takže prekopali sme sa o trošku nižšie a našli sme lapis lazuli. Tak okej, máme lapisa. To je úplná halus. Keď máme lapisa lazuli. Keď sme našli aj ten obsidian, ale ten sa dá robiť z diašmi. Nie hore, musíme ísť dole. Aby sme našli predsa dia. A teraz nemám dvere. Ale vážne, kde mám dvere? Kde sú tie dvere? Neviem. Ja neviem. Do hajzlu. Tam. Tu? Myslím. Ale tam je netopel. Ty, aby ťa zabil, netopel. Čo? Keď umrie, ja tento podobaný zombika už tiež hnevá. Umri. Čo umili? A Mačko, nepýtaj sa ma, lebo sa potrebujem sústrediť. Chceš, aby sme sa stratili? Áno. Nie. To by si veril, že chcel. To by bol Minecraft. To ti ho nedám. Čo? Minecraft. Kokos. Čo? Tohto je všetko a čaute.